Milí priatelia, sviatky Veľkej noci zmŕtvychvstania Pána sú dňami, kedy sa na ne veľmi dlho, 40 dní pôstu, pripravujeme. Chcem vás všetkých uistiť, že myslím na vás v modlitbe. Každý deň sa modlím za tých, ktorých som povedal, že ich zverujem do modlitieb a prajem vám, aby ste to brali veľmi vážne. Ja verím v silu modlitby, silu vytrvať pri Ježišovi. Nech vám sám Ježiš v týchto chvíľach najviac pomáha. Ďakujem vám.